Žilina má za sebou ďalšiu úspešnú noc tajského boxu. Plná hala športového gymnázia na Rosinskej ceste v Žiline videla 13 zaujímavých zápasov. V nich sa predstavili borci nielen z domáceho Diamond Gymu, ale aj z iných slovenských klubov. Medzinárodný punc celému podujatiu dodali bojovníci z Českej republiky, Anglicka, Portugalska, Rakúska, Maďarska, Ruska a Kazachstanu. Zas sme pritiahli viacej divákov ako naposledy. Ten turnaj má vždycky vstúpajúcu úroveň, čo výsledkom sú veľmi dobré zápasy. Celý večer rozbehli súboje troch borcov žilinského Diamond Gymu. V úvodnom zápase podujatia nastúpil Žilinčan Patrik Remiš proti Čechovi Jakubovi Malichovi. O výsledku rozhodlo až tretie kolo, v ktorom sa začal výraznejšie presadzovať domáci borec a výrok rozhodcov znel 2-0 na body v prospech Patrika Remiša. V kategórii do 67 kg nastúpili do ringu domáci Patrik Glézl a český borec Jan Kvapil. Český bojovník bol v oboch úvodných kolách lepší v kopoch, slovenský mal prevahu v rukách a takto bolo relatívne vyrovnané. V treťom kole však Glézl spustil spršku tvrdých úderov na hlavu súpera. Tento síce ustál a nebol počítaný, ale rozhodcovia videli jasného víťaza. 3-0 na body vyhral Žilinčan Patrik Glézl. Ako tretí z borcov Diamond Gymu Žilina vstúpil do ringu Matej Štubňa. Proti nemu sa postavil exotický súper z ďalekého Kazachstanu Ruslan Šakaldájev. Od začiatku zápasu mal mierne navrch Šakaldájev, ktorý svoju prevahu vystupňoval najmä v treťom kole. Rozhodcovia po zápase vyhlásili remízu a plná hala toto ich rozhodnutie odmenila piskotom. Po chvíľke dohadovania rozhodcovia opravili svoj výrok a víťazstvo 2-0 na body prisúdili Kazachovi. Štvrtý zo žilinských borcov Milan Páleš mal v kategórii do 67 kg za súpera maďarského boxera Kristiána Šnobla. Malo sa boxovať na 3x3 minúty, ale koniec súboja bol už po 2 minútach prvého kola. Žilinčan bojoval v pohode a drvil svojho súpera hneď od začiatku. Po prvom počítaní Maďar ešte pokračoval, ale to druhé znamenalo už definitívny koniec jeho nádejí. Jedným z vrcholov večera bol aj zápas o medzinárodného majstra Slovenska. O tento titul sa rozhodol v žilinskom ringu bojovať domáci borec Miroslav Cingel so svojím vyzývateľom majstrom Maďarska Imre Žoltom. Príprava na toto stretnutie začala v mirovom prípade už koncom minulého roka. 30. decembra už sme trénovali, sme sa pripravovali pomaličky, objemová príprava, potom sme to trošku už zrýchlovali. A teraz vlastne to finišovalo posledný mesiac, 3 týždne sme makali vlastne stále, takže chcem poďakovať aj ostatným chalanom, čo vlastne k tomuto pridali ruku, lebo sme trénovali všetci a naozaj tvrdo. Zápas o medzinárodného majstra Slovenska skončil pomerne rýchlo. Na Cingelovi bolo od začiatku vidieť, že ide tvrdo za svojím cieľom. Maďar bol prvýkrát počítaný už v prvej minúte. Sériu nasledujúcich úderov však už nerozchodil a zápas skončil predčasne víťazstvom domáceho borca. Cítim sa výborne, som v obrovskej eufórii, ešte stále tomu tak trošku neverím a bojím sa toho, že sa zobudím a budem mať čakať tento zápas ešte raz, ale už ma štipli chalani, tak dúfam, že nie. S výkonom svojho zverenca bola spokojná aj trénerská dvojica Dano Popluhár, Ivan Šumichrast. Vedeli sme o mirovom superovi, že není až žiadne orezávatko, tak sme príprave pristupovali zodpovedne a podľa mňa to KO svedčí za všetko. Nebolo moc čo hodnotiť, lebo skočilo to rýchlo vlastne, takže nebolo čo hodnotiť. Tam Mirovi vyšla kombinácia, jedna na high kick na hlavu a druhá s rukami, už super bol vlastne otrasený a tým už vlastne tam niečo hodnotiť. No Mirovi vyšlo všetko tak a bol koniec rýchlo. Po víťazstve pripol hlavný usporiadateľ podujatia Robert Kajánek Miroslavovi Cingelovi víťazný opasok medzinárodného majstra Slovenska asociácie VFCA, ktorá je jednou z najväčších svetových organizácií plnokontaktných športov. Myslím si, že to je najväčší úspech, ktorý sa mi podaril v mojej doterajšej kariére, pretože to je prvý titul v profesionálnom ringu, ktorý som získal. Veľmi si ocením a dúfam, že moja príprava tvrdá, ako sme absolvovali aj teraz s trénermi Popluhárom a Šumichrastom,
bude pokračovať aj naďalej a zápasy pôjdu stále dopredu a dopredu. Večer pokračoval súbojmi slovenského majstra Vlada Moravčíka s Portugalcom Gil Silvom, ktorý vyhral Moravčík KO, a záverečným súbojom Čecha Tomáša Hrona s Angličanom Danielom Semom. V ňom 3-0 na body zvíťazil borec z Brna. Najviac ma potešil samozrejme zápasy našich borcov, ktorí odvedli to maximum, čo dokázali. De facto v podstate skoro všetci zvíťazili. Miroslav Cingel získal titul medzinárodného šampióna a z tých ostatných zápasov mne osobne sa najviac páčil Vlado Hydrány versus David Keclik. Svojou úrovňou dokázal žilinský večer tajského boxu, že sa pomaly, ale isto stáva podujatím európskeho významu. Na organizátorov čaká teraz nová výzva. V budúcom ročníku nepodliesť mimoriadne vysoko nasadenú tohtoročnú latku.